Kikuša, neoblizuj ho. Neoblizuj, Olinka. Počuješ? Pešo. No, zapri sa riadne, Oli. Zapri sa, poď. No. Sa mu to vidí, a pozri. Úsmev číslo 14. Hej. No, čo? Ideme? No, poď. Á, aký je rád, vidíš, že sa môže hýbať. Nebojkaj, nebojkaj. No. Jaj. No poď, pohni. Nebudem, musíme na nožičky. Ale má to oné. Veď má ponožky, áno, hej, tak bude. No čo to? Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Budem poutierať. Zavesiť takú hrkálku. Hej. Idem poutierať rovno, lebo to bolo. Á. Jaj. Počkaj, toto poutieram. Počkaj, tak to vyučierame, bo ty to oblizuješ. A to sme nič nepoutierali. No tak. Ach. Čo? No poď. A nie, poď. No poď. Jedna nožička. Veď ho nechaj, mama, veď ho nie je ožratý, aby ho dvaja viedli, jeden mu nohy prekladal. Veď on sa musí sám naučiť. Ale veď ja len tak. No, tak zabávam, že? Aj jo. No poď. No poď. Ach. Neoblizuj. Kikina. Nehaj ho. Ale neoblizuj ho, no. No. Aj, bože. Teraz si to ja odseriem. Hej, Kikika, nie. Kikina, prestaň. Neoblizuj. On to nechce, no čo? No, nechce, hej, ale Kikinka. No, nie. Nie. Podľahla všeobecnej radosti. Jaj. Dosť, Kikinka, neoblizuj. No, tak, nie. No. Maja, kde máme tu hrkálku? Aha, už ide. Daj mu jednu trtkálku. Stačí? To sa mu dá zavesiť desi, či nie? No čo to? Hrky, brky. Hrky. No, zahrkať. Hej. Neoblizuj, Kikinka, neoblizuj. Nehaj, neoblizuj ho. No. Kikinka. Taký len trošku, ale musí. Neoblizuj ho. Nie. Neoblizuj, Kikinka. No, veď ja viem, no. Tak nebudeš, no. Poď. A dosť. Áno.